Dnes vám chcem porozprávať príhodu zo skúšok, kde nám vyleteli dvaja žiaci na tom istom mieste na križovatke, ktorú jazdíme denodenne na každej jazde, možno aj viackrát, kde sú tri značky, ktoré ich upozorňovali a aj tak spravili obidvaja tú istú chybu. Poďte sa pozrieť, čo sa stalo. Tak toto je tá križovatka, kde nám vyleteli dvaja žiaci na jedných skúškach presne na tomto mieste, chceli ísť rovno. Keď sa trochu vrátime, vidíte značku zákaz vjazdu, okrem cyklistov teda. A keď sa vrátim ešte kúsok ďalej, tak tu mám hlavnú cestu, ktorá ide doprava značku. Na tej kamere to moc není vidno, ale je tam pekne viditeľná. A potom sa vrátim ešte ďalej a mám tu prikázaný smer doprava a doľava. Takže na to, aby chceli ísť rovno v tejto križovatke, keď si odmyslím to, že tadiaľ jazdievame pravidelne, keď si odmyslím to, že pokyny žiaci majú pokyny na jazde také, že pokiaľ inštruktor nič nehovorí, tak sa držia po hlavnej ceste, pretože to tak robievajú policajti aj na skúške. Takže najskôr museli prehliadnúť značku prikázaný smer doprava a doľava, ktorý tu mám. Keď išli ďalej, značka hlavná cesta, ktorá ide doprava, takže keď policajt nič nevravel, tak mali ísť doprava, držať sa hlavnej cesty. No a keby prehliadli aj túto značku a idem ďalej, tak tu mám značku zákaz vjazdu. Čiže prehliadli tri dopravné značky. A pritom základná vec, keď chcem jazdiť, je pozerať dopravné značenie, aby som vedel, čo na tých križovatkách mám robiť. Tú križovatku už mohli jazdiť po pamäti, čo sme tam toľkokrát boli. Nož, ale to je stres na skúške a preto sa treba na tento stres trošku pripraviť. Mám jedno video aj natočené o tom, ako zvládnuť stres na skúškach, takže dám to do popisku videa a dám to aj tu na hore do videa, takže môžete si pozrieť, aby ste neurobili takúto chybu, ako urobili oni. Ďakujem za pozornosť. Na dnes všetko. Majte sa. Ahoj.